na miesto hliny a blata. Veľmi radi trávime s deťmi čas vonku a už sme to vlastne nešťastní z tejto hliny neustálej. Potvrdzujem. Áno. Vznikne priestor na hry aj oddych. Ohraničíme si plochy trávnika a pustíme sa do prvkov, ktoré nás čakajú. Jaké nadšenie, chlapi, ale jaké nadšenie. Poďme do toho, poďme, dáme to. Jedu. No. Rozchod. Nová záhrada v nedeľu o 15:50 na Jojke.